12 Pavel Hrnčíš. Momentálne teda jazdíme rozjazdy v triede M3, toto sú už vyrovnané súboje v triede, kde sa posúva ďalej ten, ktorý jednotlivú rozjazdu vyhrá. To znamená, kto príde do cieľa skôr. Samozrejme s dobrým štartom to musí byť. Nechcel by som sa takto dlho na štarte, adrenalín by som mal už nad prilbou. Takže pokiaľ by niekto stratil kľúče, nie sú to tie od Fordu, ale vyzerajú to také odbytu, je tu nejaký bezpečnostný zámok, kriklavý prívesok. A bude majiteľka asi Euka, lebo tu má taký krásny švajčiarsky nožík, MacGyverovský, len s nápisom Euka. Takže skontrolujte si, priatelia, svoje kľúčiky. Ten, kto stratil kľúče, predpokladám, že odbytu. Asi to bude nejaká Euka s malým nožíkom. Nachádzajú sa tu u nás aj takého krásneho andelíka, tu má prívesok. Takže pokiaľ takú poznáte, alebo viete, že stratila kľúče, môžete ju poslať sem za nami. No, a my medzi tým ideme jazdiť ďalej. Tečie ti olej, Vária. Tečie ti olej, alebo voda. Voda? V pohode? A korčak kvíz, OK. Že vraj len voda.